To dáš aj bez brýly, neboj sa, oukly nepotrebuješ. Ináč to sú víťazné, to sú víťazné. Antikariéry. Bad Seeds, Rimše Plota sú finálové dvojice v kategórii B u mužov. Na kurte rozcvičujú sa. Posledná výzva pre tento zápas, nie je to úplne posledná výzva, čo sa týka tej novinky, ale čo sa týka tohto zápasu určite. Ak nikto nemá záujem zapojiť sa teraz a vyskúšať si teraz odpískať to bečkové finále, tak máme pripraveného rozhodcu. No a toto je možno aj chvíľa, kedy už turnaje sú v dosť pokročilej fáze a na to, že viacerí z vás možno nevedeli, čo čakať od MBL-ky, neboli zvyknutí. Či už hovoríme o setoch do 15 so stropom alebo nejakých úpravách pravidiel, tak teraz už možno máte vytvorený nejaký obraz a preto využívam túto chvíľu aj na to, aby kto bol s niečím nespokojný, spokojný. Budem rád, keď sa zastaví za mnou v hráčskom stane alebo za nami, pokiaľ tu budeme viacerí a môžeme si rozumné veci rozumne prediskutovať. Ako od samého začiatku MBL-ky každý rok sa snažíme vylepšovať, čo sa dá. Tento rok poprvýkrát najvyššia kategória MBL-ky, to znamená Ačko, je homologizovaná ako B séria Slovenskej volejbalovej federácie. Sú to ešte do značnej miery rozdielne súťaže, ale je to prvý rok a v druhom roku to možno už bude mať bližšie k sebe. Uvidíme a možno aj vďaka vám. Takže, ak by ste mali nejaké námety, tak sú vítané. Mám zavolať pieskožrutky na štvorku, ale nezjedzte nám ešte všetok piesok, ešte budeme potrebovať aj štvorku, Kurt.
evidujeme niektorých adeptov na rozhodcov, ktorí ale ešte nemôžu pískať, lebo sa zúčastňujú turnaje aktívne. Nevadí, ešte budú mať príležitosť. Tento zápas finálový Bčka odchádza odpískať hlavný rozhodca Jano Týmko. Takže finalisti, pripravte sa. Ideme na to. Za mladí by si to preskočil. Hej, Fiši by to preskočil. Keby Fišak tak nepodával. Ale 9 ste dali. Dneska im nedal veľa ľudí. 9. Mali sme ich na lopate. My mali na lopate už len do 5, ale ideme do tej veci. Treba aj klompať Toto je do jeden hlavy z príkladov, na čo je napríklad MBL-ka dobrá, keď sa pozriete na druhý kurt. Neviem síce, aký je tam stav, ale Peťo Kajan a Mišo Kurčík, ktorí možno pred 2-3 rokmi ani nechyrovali o nejakom beachvolejbale, ak sa mýli, tak ma opravte, hrajú proti Ríšovi Nemcovi s Peťom Vargom. A to, že sa dostali do tejto fázy, už to je zaslúžil toho, že To je náhoda, že? si to zaslúžia. A vyradili napríklad dvojicu Demeter Vojkovič, takže gratulujeme chalani priebežne. Držte sa, tým nechcem povedať, že by som Fischerovi s Ríšom neprial. Dotaj, brejku! Chcete okuliare? Ale vrátim sa k úvodnej myšlienke. Aj o tomto je MBL-ka. Čeristo vyčistené. Moc? Ale to sú víťazné. Pozor. Začneš smečovať do útočných. No nevím, gól, ale mňa dobrá. Padnú! Aut, hoš. Padnú! Píši čo? Šaknú, šak. Priplatíme ti minulé na budúce, na tréning. Nedáva on ťa. Alebo môžeme dať nohu. Ak chcete, môžeme... Trojka voľná. Pozrieme pre koho. Toto je z východu manažérky. Kto prehral na štvorke naposledy? Skúsime pozrieť do papierov, tie nám to možno povedia. Dávaj, nalievaj. A doplňame názov na pískaj. Dávaj, nalievaj, pískaj. Nie dobrý. Lebo...
Sorry Tomáš, zoberiem si zase mikrofón, nedám pokoj. Mám jednu otázku na teba. Jak to dopadlo s tým Jánim? Už ho rozbil niekto? Ešte nerozbil nikto. Zatiaľ ešte nerozbil nikto? Hral sa do 3. A basta. A v prvom kurte pri vode sa odohráva bečkové finále. Na trojke zatiaľ úderníčky Čižmarová a Barboríková splnili plán na 110%, upratali ihrisko, ešte aj nahlásia výsledok, alebo nahlasili. A tým pádom pripravili tretí kurt pre Tote z východu a manažérky. Lajna. Ženy nezanedbávame, len sa zapojili neskôr a ich čas ešte príde, tie ešte spomínať budeme. Momentálne na dvoch kurtoch, na trojke a na štvorke hrajú svoje skupiny, aby sme vedeli, ako ich nasadiť do vyraďovačky. Víťazky skupiny idú priamo do semifinále, druhé s tretími budú o semifinále bojovať. Pripomeniem program MBL-ky, keby ste sa navnadili dnes, inšpirovali, aby ste vedeli, kde najbližšie, kedy. Paralelne s týmto turnajom, do toho sa už nezapojíte, v Skalici, zmiešané dvojice, o týždeň v Trebišove muži ženy, v Nitre zmiešané dvojice, v Trebišove muži ženy opäť v kategórii Ačko, MBL-kové, zaradené ako SLF séria B. Pekne vylepšené. A keď budete sledovať pravidelné stránky MBL.sk, Volej City.sk, tak vám neunikne žiadny turnaj každý týždeň niekde až do 10. 11. augusta, kedy v Nitre vyvrcholí MBL 2013 finálovým starobranom Cool víkendom. A týždeň predtým bude MBL-ka súčasťou športovo-hudobného festivalu v Čunove. Na tieto dve akcie vás rád upozorňujem, treba si ich poznačiť do kalendára, kto bude môcť. 3. a 4. augusta Čunovo, MBL-ka súčasť festivalu, bude to tam veľmi zaujímavé. Aj v štartovnom budú zahrnuté zaujímavé veci, atrakcie. Bude to dvojdňový turnaj. Všetky informácie prinesieme postupne. A 10. a 11. augusta, to znamená ten istý dátum, ako sa hrá finále majstrovstiev Slovenska na východe v Košiciach, tak v Nitre sa bude hrať amatérske finále. Lajna! Krásne fiší! Náhoda. Piču náhoda. Urbo, nefungujú nám tie ruchové mikrofóny na dvojke? Fungujú? Dobre, bo som nepočul teraz, čo sa tam kričalo.